Ľubia kokot, je to po piči. Je to super, ty kokot. Atmosféra ako hovado. A aj bočné misie sú neskôršie hovoriť. Počkaj, to moc nahlas. Máme tu onu. Je tu nemčina a nemčina je... Je tu nemčina. Dobre, paráda. Grafika. New game? Kampaň. Ideme na to? Write your name. Moje meno je Korbeník. Dobre, viete čo? Spravíme to ešte raz, nepočul som nič. Dobre, vydržte. Ešte raz to musíme spraviť, dobre? Bolo to nejako moc potichu, nepočul som nič. Si zjebal celý zvuk, ale videl si, že som dal len o polovicu menej a nebolo to vôbec počuť. Veď si tam mal titulky? Ja neviem, titulky celé pojebané, ja to treba počuť. Okšedrn, dobre sme si zahrali. Pustí sa to vôbec dneska? Či jebeme na to? Či máme to piči? Polisimulátor s Mikenom? Miken asi búva, kamoško. Ako jak príde, tak som za, aby som to lúpol. Keď náhodou tu na nič napíše do četuče, tak mu povedzte, nech mi napíše alebo niečo. Som za, ale vidíš. Ale podľa mňa spí. Takže, options. Sound. Iba muziku stlmíme, hej? Tak to už bude dobre čet? Alebo nebude? Alebo... Vydržte. Sound. Iba muziku dáme na... 40%. We will never know what happened. It was more than two centuries ago, when those humans sowed the seeds of their own destruction and left us with a legacy of terror. For all of them are now the monsters of our nightmares. How ironic that they ended up like this. I am Quintus Crane, your leader, your savior. I founded the new empire and the city that now shelters you. And now, the time has come to no longer live hidden like rats behind the walls of the great crater. It's time to face our monsters. Time to go out into the world and reconquer it for the glory of humankind, for the glory of the new Empire! New Empire! Welcome. So you want to be the new general to lead the reconquering campaign? I warn you, my young general, your mission won't be an easy one. How many attempts have there been so far? 10? 12? Yeah. All your predecessors are dead or have gone mad. Do you really think you can do better than them? Okay. I'll give you a chance. Listen carefully. What you want? Our goal is to build new colonies in strategic locations to expand the empire beyond the Great Crater. I also want you to explore the ancient human strongholds and retrieve any technology from before the pandemic.
We will use that to build more powerful colonies. You may also find swarms blocking your way. Destroy them with the might of the Empire's army. But be warned, failure is not an option. Succeed in your mission or never return. Dáme reštarče, dá pohodička. Nemusíme ich sa báť. To je dosť nálas. To je dosť nálas. Dobre, sebe je hrdinu, že? Ale ja potrebujem ponožky si dať nejaké, nemám tu niečo. Vydrž, je mi strašná zimica. Prosím, mám tu zimu, bohužiaľ. Bohužiaľ! Pardon. Dobre, ja by som si vybral ju. What the fuck? Dobre, zoberiem ju asi. Mám piť. Excellent idea, sir. The map of mission shows a global vision of the state of campaign. So now you can plan the next move to the campaign. Close. Dobre, Hidden Valley, chat, prvá misia. Imperial City, pohodička, dobre, ideme sem. Dobre, dáme... Asi necháme 100%, nie? To je normál asi. 800? Chaloši. Neexistuje. Dáme 100, dobre na začiatok. Však si rez aspoň 200, chalani. Keď prejdem prvú misiu, potom možno 200. Môže to kedykoľvek zmeniť. Píš, dáme sa to dá kedykoľvek zmeniť. Dobre, dáme, dobre, tak dáme teda... Nedám 800%, ale dám 300%. Aj, dobre, victory condition, destroy all the infected colony population 300, resist all swarms of infected, okej, okay, poďme na to, start game. Omge to bude na 2 dní ticho. Debil, dole je vidno, že 100%, píče. Dobre, sme tu. A new task, okej. Okay. Že to moc nahlas. Neviem, ktorý zvuk mi vadí, z tohto sa tu deje teraz. Takto? Možno takto. Real-time strategy. Takže kolonisti, pičoviny. Tent. Ale do piče. To je tam všetko. Ktoré potrebujeme v prvom rade... Jedlo, pičoviny, goldy. 5, 8, 4. Dobre, ja neviem, jak sme začínali robiť tý kokot. Dobre, pomôj. Toto je naša taktika, čet. Nejaká divná sa nezvíta tu je. Ty kokot vlak! Jebeš, skoro ma prešol. Čo je? The train has arrived at the station. Energy, kašľať, military, kašľať momentálne, kašľať, resursy, fisherman. Dobre, fishermanom musíme napáliť, že? Isto. 14, 20, 16. 14, 15. Dáme ho sem, ale. 100 pro. A možno dáme ešte jedného. 14 ďalších. Alebo môžeme spraviť toto. Že si to trošku predlžíme na tento smer, ukáž. Tak. A hodíme ho do rúb a bude tam ďalší. What? Are you sure?
Are you sure? Bude aj sinking okolo 23, kamoško. Pa! Ej, sme ho rozbili. Takže možno by som sa mal ja rozdeliť trošku. Jedného dám sem. Jedného dám sem. Jedného dám sem. Jedného dám sem. Oh, už idú? Nejdu. Dobre, building complete. Toto máme, toto máme. V rýchlosti tam môžeme vidieť ďalšieho fisher. Dobre, chceme určite, určite budem potrebať toto. Takže 6, 8. 7, 9. Building completed. 10. Dobre, chceme 10 čet. Je tak? Chceme 10. You are gonna pay me for this, right? Dobre. I hope you're not wasting my time. Gotcha. Tam to radšej sem dole, ty kokos. Neviem, či je tu ukáž, musíme si oddali trošku mapku. Ty kokos, ináč ten vlak ma dobre rozšuluje. Arrived at the station. Pam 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 pam. Dobre, toto by som musel zrušiť, ako to zrušiť. Som dal zle. Dobre, máme ďalších ľudí nejakých. Aký druh psa máš rád? Ja hot dog, chodí do píče. Ja mám rád psov. Defense military, ešte stále nemôžem. Workshop ale už máme, takže môžeme sa trošku prísť rozšíriť niektorým smerom, neviem ktorým. Dáme to asi sem. Wood 10, gold 200. Počkaj, ja som hneď urobil druhého oného, Fishermana, chat. Musíme spraviť v rýchlosti aj Fishermana. 12, 8, 10, 13, 15, pome. Máme 15, 6. Bude ranný stream, zajtra je jasnačka. Zajtra sme tu aj ráno, blázni. Attention. Prečo môžeme stávať tu, kvôli čomu ako? Nemôžeme nejako rotate, alebo niečo? Dobre, postavíme ďalšie dve tieto sračky. Skúsime momentálne vyriešiť možno trošku... Defense, že by sme začali trošku defense, koľko to stojí. Wood 3, gold 10. Kde mám staty, aké mám veci? Aj, mám dosť. The train has arrived at the station. Attention. Building completed. Dobre. Zatiaľ začneme robiť takto niečo. Počúvam iba 5 dreva. Dobre, potrebujem spraviť ďalšiu pičovinu na drevo. Čím skôr. Takže, tento hunter? Nie, to je jedlo. Aha, aj to sa môžeme dať ináč popravde. 14, 11, 10, 8, 12, 11, 12, 14, 15. 15 je top? 15 je top? 15 je top? Čet? 17. 18, ty môj kokot. A tu budeme musieť niečo postaviť, určite. Kde boli tie voly? Potrebujeme tie voly nejaké. Toto. Mil. Aj mil budeme musieť postavať. Určo. Dobre. Ale potrebujeme nutnosti aj... Ach, ty koto, ináč dobrá halus do píče. Tu musíme toho vyriešiť viac. O dosť viac. Dobre, čo ešte, čo ešte, čo ešte? Potrebovali by sme mlinček. Mlin. The train has arrived at the station. Dobre, kde dáme mlin? Dáme ho niekde sem. Tu dáme mlin. Ja nemám predstavu, ako to máme rozostávať, aby to bolo v pohodičke, viete? Už začína? Ticho, ticho. Je tu Miken? Miken, si tu? Yep. Whatever you say. As long as whatever you say. Koľko máme dní, kedy prídu vojaci alebo niečo? Kedy prídu proste tie dovolené, tie svine? Tu je jedna. On to bylo každých 100 dní, alebo jak to bolo?
Dobre, tenty nejaké. Ďalšie dva tenty môžeme spraviť. Fishermanov máme, jedlo nejaké máme, energiu máme, ľudí, workerov máme, takže môžeme postaviť takmer čokoľvek teraz, či? 10, 12, 9. Do týchto 9 by sa mi páčilo možno, počkaj. 14, 12. Attention. Building completed. 10, 12. Dobre, sa môžu ísť. A môžem spraviť ďalšie, nejaké jedličko by to chcel asi, nie? Tento Hunter, čo si. 12, 11, 12. 11, 12. Môže byť. Máš to nad minimapou. Toto? Aha, 20. Day 20. A aký je teraz deň? Lebo ja nemám žiadnu armádu ešte, ty kokos. Žiadnu, akože. Query. Vydržte, ja potrebujem nejakú armádu spraviť už. Potrebujeme stonu 20, takže z týchto vecičiek potrebujeme niečo získať. Ale kde? Je to treba nejako rozrásť. Ty koko, tak to je halus. Dobre, v prvom rade, túto potrebujeme zatarasiť túto vec. Isto. Čo nemám? Biče, neviem čo nemám. Yes, tell me. Quick. I hope you're not wasting my time. My bow is ready. Gotcha. Počkaj, dúfam, že mi ich nezabijú. Sa tam musím dostať. Okay. Straight to the heart. Dobre, táto nech to bráni. Očko, čau, pozdrav a Ripens, čau. Najdi železnú rudu, to je základ, idem na to, kamoško, idem na to, už tu mám niekde. Musíme tu niečo spraviť. Musím sa sem rozšíriť takýmto štýlom nejakým. Toto spraviť musím. Oh, here we go again. Yeah. Dobre, takže mi vyselo, toto by som chcel zadarasiť, túto vec. Keď sa bude dať. A new task. Čo je tu nejaká vecička? Mineral stone. Okay. 5 stone len? Yes. Yes! Dobre, jaký je deň teraz? Dáš, query. Dobre. Keď to bude dostávať, tak sa môžeme 4 len. The train has arrived at the station. Rýchlo, nice. 2, dobre, 4. Máme 4. Počkej, skoro nám to prešlo. Dobre, potrebujeme sa rozrázť ešte trošičku. Potrebujem sa rozrásť aj sem, podľa mňa, aj tuto, takto minimálne a ešte aj sem, minimum. Minimum. A tuto potrebujem spraviť nejakú bežičky alebo čosi. Z ktorej strany? Oh, here we go again. Ty kokot, už idú. You are gonna pay me for this, right? What? Gotcha. Nemali pridať 20 deň, tí skurvenci vyjebaní. Tak ty si kokot. To je hneď prehra? Čo ti je? Dobre. Bože, potrebujem, že to neubraním nejako, ale... Dobre, 6 dní som prežil. Prvá misia, chlapci. Čiže, ale kaj ten kokor príčer, nemôžem stávať cez kolaj, chápeš? Prohrať tutoriálu Hyper. Chápu, to není tutoriál, to bolo úplne že navážno. Už to bolo hneď štát, jak kokot. Borka v piči, chápeš? Aha, ich to prejde. Konečne DR Bilionská, možno som aj prehral. Cez kolaj daj bránu drevenú. Ukáž, či to pôjde vôbec. Nech sa to otáča, tieto veci. Ja neviem, sa to otáča.
Čím to môžem otočiť? Aha, tabum. Aha, takže on to bude takto. Aha, to som nevidel. Dobre, tak to bude o mnoho jednoduchšie. Dobre, save and exit. A znovu. Dobre, teraz dáme. Verte mi. Znovu RST, OK. Jasnačka. Korbeníček. 13 rokov neskôr. Nie, ja tam nechcem tieto videí. Videá. Dám si dívať 10 mesiacov, čau. Čavec. To bude název videa a res skončil tutoriálu. Dobre, zoberieme týpka. Tentokrát, 100%. Start game. Poďme. Som pripravený, že toto bude rýchlovečka. Toto bude úplne, že easy. Sledujte to. Rovnaký štart, hej? Rovnaká mám bavšecku, dívajte sa. You again. Are you sure? Du. 30 goldu. To ma si dojebal, že? Počkej, možno som to hneď dojebal. To už prehral ticho. Dobre, odkiaľ získam gold? Dobre, máme. Yeah! Dobre. Ša. What's up? Any infected around? Okay. To sa pozrieme, či tu niekto je infikovaný alebo není. Tu je jeden. Pozor, vlak. Faster than my bow. Attention. Building completed. Dobre, môžeme robiť aj food. Okay. Tak. Táto je pohodičke. Toto máme. Teraz môžeme spraviť čo? Fishermana, Huntera. Hunter tu mal 16, kde si? 16, 14, 17, 16, 14. 16 je pohoda. 16 je pohodička. Ale chcel by tam spraviť aj Gold 30... Dobre. Toto Huntera niečo som nesel dať radšej toho na drevo. Čo za také reči? Tady potrebujem viac goldov. What? Are you sure? Are you sure? Hej, Max, ja 4 mesiace rýsav, díkes. You again. No a hneď je lepšie rozbehnuté, dívaj sa, keď už vieme, o čo ide. Keď už vieme, o čo ide, tak je to pohodička, sleduje to. Dobre, takto. Na ďalšiu nemáme peniaze. Dobre. Nechám to na... Dobre, s týmito dvoma môžeme niečo preskúmať. S týmito dvoma. Dobre, ďalej chceme vyrobiť tieto tenty ešte nejaké. Ešte jeden aspoň. Tam sa nezmestí momentálne. Takže môžeme spraviť zatiaľ... Tu by sme chceli dať Fishermana ďalšieho. A na Fishermana potrebujem jednu túto električku. Attention. Building completed. Sem dáme električku jednu. A teraz potrebujem nutne jet. Nutne potrebujeme pilu. 9, 11, 8, 9, 11. Dobre, dáme na 11. Dáme 11, pohoda. Aspoň čosi. Ty stráž, vy poďte. Koľko máme? Máme 60, 0 a 5? Yes. Keď si zvolíš tú archerku, tak v strede, čo má to tlačidlo, tak ty nastavíš okruh, ktorým bude chodiť. To ja potrebujem ovládať. Je to rame, keby som to ja, vieš? Chápeš? Gotcha. Dobre, čo sme chceli postaviť? Potreboval som tú bránu spraviť. Nemôžem. Potrebujem viac dreva. So tired.
So tired. Amazing. I hope you're not wasting my building time. Building completed. What? Okay. Dobre, buildingu máme ďalšiu, takže na jedle sa spracuje. Food production máme 25. A new task. Straight to the heart. Figo, tu je dosť. Tu asi, tam by sme vlastne nemali ísť. Roger that. Dobre, oni môžu prejsť aj tajeto, to tam nemôžu, či? Tajeto. Cez ten to moc nemôžu prejsť, dobre? Takže ja potrebujem sa nejako dostať sem, až tu. Dobre. Takže zatiaľ pohodička, že? Zatiaľ ty kokos na úrovni. Zatiaľ je tu pohoda. Spravíme ďalšiu túto vec. Spravíme nejaké tenty zas. Počkaj. 1, 2. 2 spravíme. Zatiaľ. K tomu môžeme spraviť jeden mlyn, energiu ešte máme, to ešte nemusíme riešiť vôbec. Môžeme spraviť ďalšieho Fishermana. 12, 16, 8, 6, 13, 15. Ok, 15 je akurát. 15 je topka, popravde. K tomu sme mohli ešte jednu... Počkaj, ja potom to query postaviť. Čím skôr. Píče, vidíš to? Dojdu aj cez most? Podľa mňa nie. Čiže myslím, že prídu aj cez most, tí kokodi. Nemajú kade. Čiže to je tuším do toho Imperial City, nie? Armáda? Už ideme stavať armádu, že? Sme day 3, takže máme 17 dní čas. Chápeš, pohoda. Pohodička. What do you want now? I hope you're not wasting my time. Roger that. Attention. Building completed. Dobre, čo máme, čo máme? Dobre, takže v rýchlosti, ako prvé chceme spraviť, že Woodgate, Wood Wall. Takže toto. Tak. Nádhera. Oni nepôjdu tajto z lesov, že? Oni môžu iba cez otvorené... Ja neviem, kde oni môžu ísť. Tie svine. Dúfam, že nemôžu ísť z lesov. 17. čas, ale v 6. si skrachoval, však ale to bola náhodná píčovina. Jebe, to sa už nikdy nezopakuje takéto časy. Takto. Takto. Dobre, Tesla Power. A k tomu by to chcelo ešte jedno toto na drevo asi. A teraz keď to vyriešime, 11, 8, 12, 15. Som sa mi našiel aj 18. Dáme 15. Dobre, teraz sa dostaneme sem, nejakým zázrakom. Takže potrebujeme ešte jednu Tesla Tower. A keď získame túto Tesla Tower, tak budeme môcť asi... Dobre, ja tu musím dať úplne najbližšie sem do rohu. Takýmto štýlom. Dobre, a keď vyriešime toto... Tak budeme môcť spraviť nejakú armádičku. Málo! Popiči grafika? Málo! Side, poslá dve, obetujeme svoje dve, aby si nemusel takto trpieť. Aspoň v tejto misii, kým to naučíš. Dole kolanice nechaj tak, sústreť sa hore na most. A naľavo od neho, na ten priechod dole sa zvyšníkov pošli na hliadku, tam, kde nemáš opevnenie. Čo ty kokot, to mám pod kontrolou, bráškovec. Dívaj sa, to som práve išiel skontrolovať, tam nič nebolo. Takže idem sa sústrediť na druhú stranu. Ale neviem, či si ten most teda môžu prejsť, alebo nemôžu. Nie, aj tuto môžu prejsť, dívaj sa. Aj tu je to nepríjemné, kokot. Takže potrebujeme teraz najbližšie... Najbližšie potrebujem toto. Wood 30. Schnell! Máme to. Ale dík za to veľa, bráškovec. Díkes. Furt máme 30, ešte by sme mohli niečo spraviť takéto asi, nie? Tento, tohto Huntera. Tu má priestor 11, 11, 12... 14, 13? 10, 16, 15. Dáme sem jedného.
Dobre. Dobre, ďalej potrebujeme získať nejaký pár obyvateľov. Dobre. Niečo dostávame aj tu. Chcel by som tento strom vyrúbať napríklad. Rikido Pain, čau, starý, čau. Ahoj. Čau, čau, prosím ťa, nevedel by si mi nejak obširnejšie povedať o hre Rust, zmysel hry, možnosti a zade. Kamarátko. Rust? To fakt neviem. Survival hra. Stáváš, ťažíš. Ty kokot. Sám neviem, ja tam behal jak pojebaná PPK s lukom po väčšine, vieš? Dobre, takže teraz potrebujeme... Energy 4. Takže potrebujem spraviť aj ten mlyn za strany. Kde spravím za strany mlynčet? Dáme ho sem, takto. Dáme sem mlyn. Tu bude dobrý. What? Dobre, a pre istotu, keď Čavo povedal, že mám sa sústrediť na tie kolaje, tak môžeme spraviť toto čet. Takto. Tak to môžeme spraviť aj takto, pre istotu. Keby náhodou sa niečo všetko jebe. A uvidíme, čo... Aj toto by som dostal nejako zabarikadovať. Keby sa dá. A najskôr potrebujem toto. Energy 6, Stone 20. Stone už máme. Stone už máme? Nie, nemáme. Stone mám len 13. Ty koko, to je dosť málo, pravde. Ale možno keby som toto rozjebal? Vyrobíme pár vojakov, tak pojeme tento spodok rozjebačať. Čo tá vodička? Tak čo to ešte máme? Večíky nemáme žiadne, toto by som chcel. Query. Koľko máme dreva? Dreva ťažia dosť. Ako to má seriť ten toto? Strašne pomaly ťažia. Strašne pomaličky. Defense. Vojaci, takže 20. Čo chvíľa by to tu malo byť? 6. deň, čet, teraz príde asi útok za chvíľočku. Na čo tam kolajnice? Na vlak do píče. Na čo iné? Prevláči, kamoško. Dobre. Ideme na dočet. Ideme... Spravíme pár vojakov a vyčistíme tú spodnú oblasť. Tu sú nejaké veci, čo môžeme pozískavať. A neviem, či teda sa vám sústredí na túto spodnú... Neviem, či tu mám vôbec dávať zábranu alebo niečo. Či ťa to vôbec pôjdu, alebo mám, budú mať píči. Takže sa ideme, ak si to myslel, kurva. Ale... Možno sa kvôli tomu popálim. Dobre, ja by som dal save. Dá sa to savenúť? Save and exit. Chcem to savenúť len tak, čet? Pre istotu? Že ako dobrý záchytný bod? Dám save. Save and exit. Dáme pokračovať dnes. Pokračovať. Čiže nejaký fresh seriál? Kokosok Ray? Raya Donovaná, do piče musíš vidieť. Dobre, môžeme pokračovať, poviem. Here we go again. No hrajte, kurva. Čo to stojí na mieste? Dobre, už to ide. Aha, to sa dá pauzovať. Takže tá hra sa dá pauzovať normálne. Tak tebe to kuruje. To som vôbec netušil. Ja mám tu ešte jednu lukostrelca? Workerov potrebujem. Potrebujem workerov čas viac. Dobre, building complete. A chceme spraviť... lúkostrelkyne. Iba drevo a gold, takže tých budeme mať dostatok. No jasné. A ja by som postupil ďalšie doby, to ešte nemôžem.
What? Great. Attention. Digo, tú y dos. Tú y el curva dos. Workerov, kolonisti, workery. Kde sú všetci? Kde sú dopíče všetci? Okay, let's do this. Prečo nemôžem postaviť? Prečo mám kurva nula? Tie svine skurvené, oni chcú ísť robiť. Na vlak? Ty kokot. Dobre. Tak počkáme na vlak, čo... Počkáme na vlak, čo to spraví. Repair all. Ukáže, vypadá za to, Lukas Erlkyňa. Tupí zombíci, kupíče. Môžete utočiť, čo chcete, chlapci. Taj, to sa nedostane, to nikam. A je tu vlak, čo je tu vlak. Takže prídu nám asi oni, kolonisti. Workery. Poďme, koľko prídu? 14, nice. Poďme. Dobre, spravíme týchto. Skúsime vyčistiť túto časť a možno ťa to nebudú útočiť. A budeme držať vrch. No jasné, to bude parádička. Dobre, medzi tým môžeme vyriešiť túto časť podľa mňa a skúsim tu nejako opevniť. To budeme musieť spraviť. Dobre, máme dve. Toto mi zožere 4 porkov. Dobre, potrebujem určite spraviť ďalší toto. Food 4. Máme málo jedla, ty kubus. Málo jedla máme. Fishermana mi už nepomôže asi týmto pádom. To máme plného. Ale môžem zdať tohto Handra. 15, 11, 12, 14. 14. My bow and arrows are ready. Dobre, ten dospraví 10. Building completed. Sedemnáct. Nice! 17 je celkom akože na úrovni. 14. Nice! Budeme potrebovať. Dobre, skúsim zatresiť aj túto časť. Pre istotu. Takto. A k tomu lúpneme, že puk. Tak. Jak to otvoriť? Ja neviem, či to je až do rohu, alebo nie. Ja neviem, či tu je tu škára, alebo nie tu škára, či tu je. Píč, ja neviem, či tam je škára, alebo nie. Prej sa tam dám, nie som si istý, musím to niečo s tým spraviť. Dobre, tu máme nejakú jednotku, môžem skúsiť dobiť týchto bláznov. Lenže mi to podarilo, lebo ich tu je kurva dosť. Oni na jeden záprach, ak ich trafia, tak ich zabijú, takže pohoda. Ak ich trafia, spravím ďalších vojakov pre istotu. Môžeme spraviť ďalšie tieto tenty. Tuk! Tuk. Dobre. Ďalej by to chcelo možno trošku energie budeme potrebovať. Nie, trošku jedla ešte. Trošku jedla ešte, takže znovu ďalšieho Huntera. 12, 14, toto máme, 16. To je 12-kový. 12-kový môže byť asi. 12-kový môže byť. Dvoj 12-kový máme. Dvoch 12-kových. Čet spí, psi spia. Je. Musíš to zo súboru prekopírovať ten save. To musíme dať bez save, chále, že to je normálne jednoduché jak kokot. To nemôžeme proste prehrať, chápeš? Že sme není kokoti, hádam. Toto ako neexistuje, aby som to prehral, čet. Neexistuje.
To ako vyjebte na to, fakt. Dobre, to musí byť obrené, dostatočne. Dostatočne. You are gonna pay me for this, right? Dostatočne. To musí byť pohoda. Absolutná. Čo sa týka dreva, sme na tom jako čet. Plus 27. Drevo sme na úrovni, podľa mňa. Dosť v pohode. Skúsime spraviť ešte ďalšieho huntera. My bow and arrows are ready. Neviem, prečo tu môžem postaviť najbližšie. Počkaj, 16. 18-kový je tu. To budeme potrebovať možno ďalších workerov. A ďalších týchto bláznov na 100%. Dobre, čo sa môžeš spraviť? Jeden drevený múrik bez obrany je dostatočne. Počkaj, ty mi neveríš, že to dám. Čiže vy mi normálne neveríš, že to dám. Som v 11. dní, ešte máme 9 dní čet zoradiť armádu jak kokot. Armádu jak blázen. A môžem to spraviť tak, že to zdvojím, chápeš? To spravím, ja to tak spravím aj, dívaj sa. Je tak normálne, spravím, sleduje to. Spravíme to dvojmo, sleduje to. Sleduj to. Ja to spravím dvojmu, kámoško. Obrana dvojmu, takzvaná. Cez toto, ďalší vôľ. Chápeš? Tu budú. Počom som mi dal bránu, či dal? Dal. Keď prejdu toto, ja sa stiahnem sem a budem tu, rozumieš? A pohoda. Pohoda. A ešte by som mohol možno túto zdvojiť. Čiže spravím to ešte silnejšiu. Len tu by som ma potreboval trošku rozťahnuť viac. Týmto. Pek. Takto. Dobre. Jak sa na tom to už ho vyčistili? A tu máme nejakú vecičku. No a... Čiže tu je kľud. Tu by sa nebojte ničoho. Pre potrebujem viac workerov. Na tom celkom akože trpíme, popravde. Nie, že trpíme, ale... Ako bolo by dobre mať viac. Veď, čo myslím. Víš, čo ti myslím. Dobre. Toto. Attention. Building completed. Toto nemôžu rozbiť. Toto normálne nemôžu rozbiť, je toto. To ich tam mám koľko tých brán. Hej, kokotia hlava, dík za 10 mesiacov Risa, vítam ťa späť, veľké dík starý. Pekný večer, feels ok man, pekný večer aj tebe, Zipko, dík za 25 mesiacov, Hyperact tých 16, max 4 mesiace platí, ešte tá brigáda na báze, nie, to bol joke, kurva. Live, dík za 15 mesiacov, kokos, potrebujem sa okamžite ukludniť, taký prejeb, toto si ešte nevidel, prasačia hra skurvená, videl, ja som hral ráno. Hral som ráno. Ani mi nevyprávaj, prosím ťa, nič radšej. What? Great. Dobre, 20. Neviem, čo to je. Jedla? You are gonna pay me for this, right? Dobre, čiže chcem zabezpečiť túto časť, alebo nechcem? Možno by som mohol. Možno by som mohol aj túto časť zabezpečiť. What? A new task? New task. I hope you're not wasting my time. Škoda, že mám iba základné jednotky. Ale možno by som mohol postaviť ešte... ...ešte jedno toto centrum a vyrábať ich dvoch naraz, vieš? No nejako je to dosť drahé, poradne. Prečo si ich tam nevyjebal a staviaš tam nejakú obranu? Lebo tu už mi končí mapa, vieš? Tu už mi končí mapa a ja neviem, čo bude tu tento most. Gotcha. Ty kokot, tak tam sú tie ešte. No tak tebe to jebe. Okay.
On mi pôjde donútra! Počkaj, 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 to je zlé, to sa tu celé zvrtlo teraz šet. The train has arrived at the station. Podrieme energiu. Kurozere, jednu? Kurozere, kurozere. Takto, to tu postavím. Musíme zdvojiť obranu na tom moste. Jak sme na tom, čo sa týka oných strieľačov? Last night was amazing. Čože si kúva robila? Čo zase nemôžem spraviť nejakú vežičku alebo niečo? To sa až neskôršej fázy hry. No ale hovorím vám, chlapci, tí zombici prídu a dostanú taký náklad, že otočka na Peťa do piče. Zváš? Jedlo máme. Možno ďalších týchto, koho to budem potrebovať? Tenty. Dobre, potrebujem to zdvojiť, takže potrebujem obraničku, toto a toto tu lupnúť. Tak. Ale to dvojitú bránu. Tak. Are you sure? Dovede, to tri sračky necháme tu. Tieto môžeme nechať tu. Tieto všetky môžeme dať sem donútra. Dobre, čo tu máme naviac? Čo by to mohlo spraviť? Čo mi pomôže, čo najviac? Stále asi vojakov. Oni budú chodiť ze spoda. To mi nehovor, to neobráňujem do píče. Ten spodok. Ty kokot. Čiže, jak sa ma ojebali. Jak sa ma ojebali a fakt budú chodiť aj zo spoda. To piče, tu mi chýba jedna ona. Myslíš, že to aj doprejdu? Ukáž to? Piče, skurvene. Tak. Dobre, tak skúsim to teraz dvojiť pre istotu. Nech sa mi nič zakokota, vieš? Keby náhodou. Dobre, zdvojím to aj tu, takto. A ja by som zvolil, ja nemám food, ty kokot, či wood. Plus 27, mohli by sme spraviť niečo aj na drevo. Asi. Attention. Building completed. Dobre, koľko máme kolonistov? 100? A máme 5 dní, ty môj kokot. The train has arrived at the station. Jedlo. Čím skôr potrebujeme jedlo, čet? Fishermana nie, Huntera. Huntera, ej. Attention. 12, 13, 14, 15, 17. Dobre, 17-kový sem. Tuto. Na ľavú stranu. Armor ešte, čo to je? Ty kokot, dobre. Takto. K tomu. Ďalšieho Huntera. 12. 12. 13. 15. 16. 16. Dáme tohto 15. A ešte zase musíme posunúť na tú stranu. Dobre, vojakov. Vojakov stávame ďalších. You again.
Dobre, čo ešte také potrebujeme? Zmeniať celkom pôvode, nie? Tu máme obranu nejakú, možno druhú bránu by som tu mohol spraviť ešte jednu. Tak, dobre, máme dve brány dole, dve brány hore, máme miliardy lučišníkov, ktorých práve idem prenesem. Tak. 5 brán bude lepšie, na to zabudne, to nemôže byť také zložité. To nebude také zložité ani kokot. Dobre, food máme nejaké, skúsime tam ešte jebnúť. Čo to drevo? Drevo nám je v pohode. To sa nemíňa nejaký zázrakom. 20? 19, 17, 15? 16. 17. Potrebovať nakrmiť. Dobre, jak nakrmím toľko ľudí? 15. Dobre. Ja si myslím, že sme pripravení. Normálne si myslím, že sme pripravení, na vážno. Ešte možno táto spodná strana, takže potrebujem ešte pár vojakov. Hodím ich rovno sem, nech idú. Či čo hovoríte, dáme to? S takouto armádou? Ich nebude zas toľko. Ich nemôže byť toľko. Na prvú misiu, čet, to musíme zmáknuť. Attention. Building completed. Musíš obrániť ty stany. Jak ti tam projde jeden zombie, tak si biči. Ja viem, tieto sú ako vybavené. To musíme ochrániť čo najviac. To chápem. S tým som ako si vedomý. To chápem, že toto je úplne že najviac cenné, takže som to volal možno na vlastne malo priestor zas. A potrebujem pár ľudičníkov sem, aspoň 5. Workerov, dobre, všetko máme. Máme jedlo, máme energiu. Máme to dosť do piče. Desať, jedenáct, trináct, ale poďme aj sem. Dáme to aj sem. Môžeme to skúsiť aj sem niekde. Či to už sa nedá, tu je plnka. Tu je všetko obsadené do píče. 12, 10, 11. Á, 11 je dobrý čet. 11 je dobrý, môžeme spraviť aj to. Dobre, máme 204 kolonistov, to už sme sa takom rozrástli, ty kokos. To nie je nejako málo. Kamenné alebo železné chány, ale to sa to nedá teraz vylepšiť. Ja to nemám v čom momentálne vylepšiť. To sú všetko iba drevené. To je začiatok hry, vieš, to je prvá misia v kampani. Takže ako neskôr tam budú aj železné a kokočenky, vieš. Tu budú aj plameňometníci, raketometníci a tak, samopaly. Ale momentálne som žebrak. Koľko ich tu máme? Dobre, pár ich tu máme. Pár ich tu je. Ďalej by sme mohli spraviť... Čo som spravil? Čo som kurva spravil? Niekam som klikol, chat. Je to tu, že 18 týden, ešte 2 dní a je to tu. 2 dní a uvidíme, čo to spraví. Dobre, dvojité hradby sú všade. To nie je, či? Dobre, zo severu. OK. Takže tuto ich stačí byť menej. Tu ich stačí byť menej. Je to tu, chat. Je to tu. What's up? Any infected around? Oh, more Orions. I hope you're not wasting my time. What? Ide to sem. Great. Pripravte sa, boys! My bow and arrows are ready.
Dobre, traja dole. What do you want now? Dáme 4 dole pre istotu. Oni pôjdu z každej strany, nie len z vrchu, že? Ako PJ už je z nortu, ale to je veľká armáda. Takže isto... Isto pôjdu aj z druhej strany. Ale pomenej. Dobre, dobre, niečo. Vyrobí. Are you sure? Dobre, je to tu, chat. Nie je to tu. Je to tu, boys! What's up? Any infected around? Okay. My bow and arrows are ready. You are gonna pay me for this, right? Ja len budem musieť niečo spraviť, že keď si prerazia toto celé, tak ja budem to musieť týchto dať sem. What do you want? Attention. Building completed. Už idú. Už je to tu, žet. Nie, to oni sú ešte len hore. Toto je ešte len rozbeh, žet. Toto je ešte len rozohrávečka, toto. Ty kokot! Walls are under What's attack. Up? Any infected around? Yes. My bow is ready. Oh, here we go again. You order, you pay. Tak tebe to jebe. To je koľko, prosím ťa? They got me! Our defenses are being attacked. What's up? Any infected around? Strašne je tu moc. Strašne moc. Faster than my bow. My bow and arrows are ready. What do you want? Yeah. Možno, čet, možno. Nejdu sem. Nejdu tam! Piče! Koľko ti skurvený zombický? To není fér ani kokot, pozri sa, čo tu spravili. Ale neútočia ani, si predstav. No nič, takže to môžeme... Dobre, ešte to môžeme skúsiť, čet. Ešte furt to môžeme obrániť s týmito. Nevadí, skúsili sme. Kokot, pozor! The colony is under attack. This better be good. What? Okay. Our colony is succumbing to the infection. Yeah. They are trying to break into the buildings. This better be good. Dej možno dám, že dej možno dám. Okay. Ja ich tu môžem rozrieť. They are infecting our building. Are you sure? Right between the eyes. Možno, čet, možno.
are gonna be in the boats, right? I hope you're not wasting my time. Straight to the heart. Yes. My bow is ready. Yes, tell me. Ty, kokot. Tady normálně to budou rozjebat ten zombie jeden za 2 sekundy. Čiže my to asi dáme. Dobre. Dobre nie. Nechod do piče za tým. Dobre. Chat, možno? Čiže by sme zdali asi. Na prvý krát, ty kokot. Okay. Oh, luck. Gotcha. Straight gotcha. To the heart. Červíme to dali. The train has arrived at the station. My sme vyhrali. Či? Sure. Čo potrebujem spraviť? Dobre, kde je nejaká info, čo musím spraviť? Že som dobránil, ty kokot. What? Úplne vidíš si mapu? Ok, poďme mi to pozrieť. Nechám ich pár tu. Všetkých infikovaných musím rozjebať na tejto mape, hej? Možno ich pár ostalo hore. Nejakých sráčov. Gotcha. Môžeme mi tohle vysvietliť? Ok, čo to je zač? Imgur? Nemusím sa baviť o všetkom zastří. Dobre, tu nie je ani kokot. Už dal som opravovať nejaké veci. Prečo to nefunguje? Dobre, poďme hore. Vyostávate tu. Na kolách ich nechaj. To je dobrý náš nápad, že? To som dobre spravil. No ukáž, nejaké drevičko to máme. Plus 500. Jasne sme sa nemohli skôr kokoriebnutý, že? No jasné. To keby mám tieto suroviny tu, čo som teraz našiel čet, tak pôda, máme to. Roger that. Gotcha. Okay. Tu ide tiež čosi. Yes. No jasné, ja musím preskúmovať viac tieto oblasti, pozri sa. Gotcha. Tu je toho o mnoho viac. To by mohol tak kurevsky pomôcť na začiatku. Gotcha. Klik na ručičníkov a daj chase enemy. What's up? Any infected around? Are you sure? Great. Dobre, ja som dobrá, neviem, že nikto nežije. Takže možno musím mať iba niečo akože, vieš, niečo, že... Ja to musím opraviť. Pozriem Warcrow. A Warcrow spravíme jak? Oh, mám pozabie... Oprav okay. Mesto, snažím sa to opraviť. Čiže na to. No neviem ako, lebo ja nemám na nič asi. Opravené. Ja to neviem Warcrow. Jakým si to môžeme opraviť? Keď opravíme mesto, tak budeme v pohode asi. Toto by som zvedal spraviť, prečo. Ukáž. Ja to neviem Warcrow. Ale nejaký... A dobre, môžem postaviť tieto veci. Dobre. Takto. Dobre, spravíme pár Warcrow a opravíme mesto, máme to. Alebo... Čavo napísal, že môžem stopnúť pilu. -7. -7. Keď to zruším, keď mi dáva kolonistov a energiu do piče. Toto nie. Čo si môžeme pauzu? Čo mi tu ešte žije? The train has arrived at the station. Čiže ja keď zruším týchto tento Hunter piču, tak mi to dá plus 2 Warcrow asi aj, že? Dobre, máme 5, že ideme opravovať. Nice!
To furt len prvá misia nejako dlho ticho. Počkaj, aká je ťažká tá prvá misia, ty kokot. Dobre, môžeme opraviť. Oprav sa. Dobre, to asi môžeme opraviť. Ďalej. Dobre, budeme zbierať ďalších workerov. Máme 20 tých kokos. Zlato máme. Dobre, toto chcem opraviť na 100%. Toto chcem opraviť na 100%. Aj toto chcem opraviť na 100%. Dobre, opravím ešte toto, až by to mohlo byť. Takže ja potrebujem asi iba nejakých kolonistov alebo niečo. Na to by sme boli v pohode. Myslím. Dobre. Prvým ďalších, medzi tým môžeme postaviť asi kolonistov nejakých. Nemám na to. Tady máme koľko? Máme 224. Dobre, je tu nejaký stat, že čo potrebujem spraviť? Mission info, ukáž, potrebujeme Empire Points 140. Ja to získam potom, aha. Takže potrebujem populáciu 300. Tak to je všetko, iba populáciu 300. Nice. To je pohoda, to máme za chvíľočku. To máme za chvíľu, takže dopravujeme tieto stráčky. A máme to. To sa opraví. To môžeme aj pauznúť. Opraviť. Aha. Toto musím opraviť ešte. Vúz 3. Ty koho, nemám drevo, čiže zázrakom sa tu niečo dojebalo. Musím ťať aj drevo. Oni už nebudú držiť, nie. Už sme odstránili, celú mapu sme vyčistili. Tu je to proste raz za niekoľko dní, ti príde obrovská armáda a tvoj úlohou je sa proste obraniť proti nej. Ale fakt ich prišlo, teraz ich prišlo koľko? 500? Možno viac, ty kokos. To bolo hardcore. 20 dní misie hrať 30 dní je celkem halus, ticho. Ticho do piče. Na prvýkrát, chlapci, a toto je po 20 hodinách, mám prvú misiu, ktorú som prešiel. Prvú, po 20 hodinách. Mikey Beats, dík za 40 mesiacov, resubni na mňa späť. Fleece giftov sub Notoriusovi, ďakujem Fleece za giftový sub a exp. 48 mesiacov, ej, ďakujem. To je nejaký My Summer Car, také niečo, no. Dobre, opravíme túto vec. Máme 284, už iba 16. Takže potrebujeme energii a na energii... Počkaj, možno to už máme, popravde. Až koľko ich príde. Dobre, potrebujeme ešte 12. 12 ich máme to. Takže mne stačí spraviť jednu energiu, jeden tento mlyníček. Jeden mlyn na energiu. Nech to opravím, kurva. Čo to je opravené už? Čo sa mi to zdá? 288. A ešte postavíme tú stračku, energiu jednu. Takže keď sa toto dostaví, postavíme... Kolonistov dáva plus 4. Takže týchto potrebujem spraviť 4 tieto stračky a máme to. Či 3. 3 a máme to. Takže, OK, máme to, že mission complete, ďalší vlak, keď príde, to bude za jeden deň asi, tak to máme. Teď sa môžeme pozerať hlučišní kýčky, ukáž? Oh, more orders. Čiže od 1 do 10, ktorú by ste lúpli? OK, yes, tell me. But yes, tell me. Attention, building completed. Dobre, čakáme na vlak. Tak tutoriál si zvládnul, teda začína hra. Už nemám energiu ísť ďalej, týko, že to je ťažké ako kokot. Ma to vycudzalo, ale potrebuješ druhú misiu. A približne za hodinku pôjdeme zahrať... Čo, dám tú druhú misiu do hodiny? Grác! Máme to!
Nice. Rozšili sme Imperial City chat. Máme 2% z kampane, tý kokot. A kto by nevedel chat, tak mám to na difficulty 100%, nej, tý kokos. To mám na výber. Počujem tie difficulty, ako tam bola jednotka, že ako najľahšie. Tak tebe to jebe, nie? Crossroads. Poďme sem. Ideme hore chat alebo dole? Kam ideme? Hunter's Meadow, alebo Last Bunker. Pomeň to Last Bunker. Čo musíme spraviť? Musíme nájsť artefakt. Hrňa musí utiec z Fortress živý. Dobre, čo je tu? Kolónia 600. Kolónia 600. Dobre, poďme sem. Tyrisus points are a new improvement of the weapon of the colony. Do you wish to continue? Yes. Počkaj, či? Poďme. Ukáž? Aha, to môžeme takto skúšať? Extra unit at the beginning of the mission. Ranger. Dobre, extra ranger, high rise defenses, toto je čo? To je taverka. Food generation plus 20%, to vypadá dosť dobre. Dobre, ja neviem, čo by som dal, ja by som dostal toho assault rifle, chlapci. Ten je akože na úrovni. Gold income plus 40, to je všetko pekné, tí od tejto píčovinky, ale ten assault rifle je proste po piči. Bereme jeho, chat. Bereme jeho. Je to sevnem. Ty kostuje koľko toho? Pre boha. Dobre, poďme to pozrieť. Side, choď bunker, hráš tam za hrdinu, je to zábavnejšie. Práve som oštartoval túto kurvu. Piče. Nevadí, to dáme. You, yeah. Dobre, čo sa mi v prvom rade robiť? V prvom rade je dôležité toto, nie? V prvom rade. What? Tyko, tu je strašne moc. To neči, ty to vôbec vyčistím. Možno, ale oni strieľajú potichu, oni hneľakajú na seba, to je super. You are gonna pay me for this, right? Môžeme vrch vystrieľať. Attention. Building completed. A new task. Dobre, čiže dáme jeden pokus tejto misie a potom dáme okay. Do Singing City by sme mohli dať jeden run aspoň TFT. Nie, nie, tam nestrieľaj, prosím ťa, tu je strašne moc. Okay. Dobre. Faster than my bow. Dobre, ďalej. Chcelo by to spraviť Huntera. 17, 18. Huntera môžeme lupnúť sem. Pílu môžeme lupnúť. Sedem, osem, desať. Šesť. Štrnásť. Dobre, pílu môžeme jebnúť sem. Týto keď vyčistíme, ak sa nám to podarí, tak tam budú isto nejaké itemíčky príjemné. A potom vyskúšame teda, spravíme aj ten bunker, tam budeme hrať iba zahradenú, to by možno ešte lepšie. Nice. Feels good, man.
A čím skôr skúsime spraviť novú jednotku, budeme mať tých bláznov s gulometmi. To bude možno jednoduchšie potom ubrániť, čo dosť. Dobre, vybavíme ďalších. You again. Attention. Building completed. Už možno nebude to niekde more? Čo je tu hore toto? To čo je toto? Attention. Building completed. Roger that. Attention. Building completed. The train has arrived at the station. Dobre. Máme tu nejaké novinečky. Poďme sa rozšíriť ktorou časťou. Asi, dobre, musíme ísť najskôr sem, podľa mňa. Najskôr tam musíme rozšíriť touto stranou. Dobre, najskôr spravím túto stranu. Možno by sme mohli zatiaľ postaviť nejakého huntera. 12? 12 je pohode, či? 12 je pohoda, podľa mňa. Dáme tam 12-kové jedlo, nech nejaké máme. Mrkni na minimapu. Vidím, tu je niečo hore aj. Bedňa s jedlom. Yes, vyčistím to tu, aby na mňa nezautočili a poďme sa tam pozrieť. Let me put an arrow in his head. Toto piča. Že to je nejaký rýchly. Building completed. You order, you pay. You call that a plan? Yeah. Attention. Dobre, teraz potrebujeme v rýchlosti toto. Ísť zas ďalej. Sem. Plesk. To môžeme spraviť čím skôr. Toto potrebujeme nejako zamúrovať čím skôr. Názdeľ konečne, nu, hej, hor tu, žau. Vážne! Oni na mňa zaútočia v druhom dni, tí kokodi. Dobre. Save and exit. Môžeme ísť znovu. Ty si kradeť, drž piču verulejt, lebo si zlovím nos, fakt. Jeb na to. Ja nepredvídam do piču tam, kde je ty kokos. Syny, čau. To čo je? Aha, to som si dal takýto save? Pohoda. Tento save bol dosť dobrý. Kde sa dáte reštart? Asi musím strpeť a ísť ešte raz, že? Či dám motocross? No a... I môj kokot. Dva nech mi to rozjebajú, tak tam bude reštart. Klikni dole na tú fajku a daj retard. Dole na fajku. Mission info. Aha. OK. Toto nebude? Bá. Či ideme skúsiť na toho hrdinu zahrať? Tak poďme na toho hrdinu, to bude možno jednoduchšie a zabavnejšie. A to vyriešime potom, tú hornú misiu. Dneska lupneme ešte toto. Jak čítam motocross? Ako myslíš, že šport motocross? To poznám. Jasne, že poznám, kto by nepoznal motocross? Ty koko! Sounds good. Understood. Perfect. To nemôžem prehrať, niekedy nám dá tohoto blázna. Sounds good. Pá! They're already dead. Bah! Of course. Bah! Double tap. Double. Okay. Prosím, nechoď blízko. Silence. Strel. And... Da. Come on. Ha! No. Come on, the infected are waiting. I hope. Tak to robí mali spraviť. Že hráš iba za hrdinu. Takýto štýl, vieš? It shines. All right. Shines. Let's go.
Poberiem, čo môžem. Nice. Fallout 2. Poďže ja vyšiaľu, že som nikdy Fallout 1 ani 2 nehral. Ani 3 vlastne. Môj prvý Fallout som hral bola 4. A to ma bavila aj kokot. For the glory of Quintus. Of course, for the humans. Come on. Interesting. Veľká chyba? Ako ono by to už bolo teraz na, na nejaký znovu hrať asi píčovina, že? Perfect. Perfect. Infection bridge detected. Explosives have been used to contain them. Do not enter under any... Let's go! Trojka sa dá hrať aj teraz? Hej, trojka asi, hej. Ale jednotka dvojka asi píči, že? OK. OK. Nejakú dobrú kaže strieľať. Na to zvukujte. Strašne malý atak speedo mám na ňom. Those heads are calling for a bullet. Great. All right. Let me pull up some heads. Pá! Skúsim to zobrať, len tak. Aha, to mám ako pri sebe. Nice. Yes. Taký item. To mi príde jak nejaký... Vo Warcraft 3, keď nejaký herosič alebo niečo. Of course. Som zvedavý, keď príde ten nový Warcraft, ten Reforged. Perfect. Tak, či tam budú aj customery nejaké. It's mad. Super long message, ale serus, bol sme sa nevideli, chlapci. No fear. What? All right. Empire. This is going to be fun. Nice. Just tell me. No fear. Commander. Čo mi dá toto? Pozor. To čo držím na chrbate? For the humans. Viem na chrbate nejakú. All right. Keď mi má vlastný... Perfect. Dobre, aha, už asi viem čo. What do we have here? Dobre, okay. Zoberiem to, že? Asi to zoberiem. Reforge bude podporovať všechny custom hry. OK. Pro Warcraft 3, úplne všetky? Ty cool, that's nice. Easy. To bude super. Infection detected. Great. I will kill our enemies. Dnes padli servery Facebooku, Instagramu a Whatsappu. Rozprával som sa s rodinou, vyzerá ako v pohode ľudia. Of course. To je kokot. Sounds good. Bring them on. Come on. I will kill our enemies. No fear. Super. Of course. Attack! Yes? Anything more? I still have some tricks up my sleeve. Understood. Speech is not a good word. Just tell me what to do. What? Dvoj nekej prejen, tak ma to nezajebe. Of course. Tu sa nafarmíme aspoň. 22. Stíhnem napísať, či nestíhnem? Oni budú lízať na furt, ty kokos, alebo čo? Možno by som tam mal lupnúť, možno by som tam mal lupnúť tento barel a nechať to vybuchnúť. Bože, to čo sa tam deje? To čo sa tu deje? Ready. What? Interesting. Come on. Piča, ja to zoberiem, kurva. That's easy. Just tell me what to do. Understood. Výborné, to do piči, ti hovorím. Yes.
Yes, my commander. Commander, all right. Oh, konečne. Polož to sem, prosím ťa. Polož to sem. A nechám to rozjebať. Zavrel som to? Nezavrel. Teda to nemôžem zavrieť, tú sračku, je? No dobre, pekný waste. Možno to malo hodiť donútra, prijebány, že? To ma nenapadlo, ale... Možno som to tak mal spraviť, no, popravde. To mohlo byť asi účinnejšie. Zavádzajú! Co radšej, to som myslel. Byť tak na hlas. Kaže tu? Yes, perfect. Commander? Sorry, sir. I was cleaning my weapon. Kaže tu? Commander? Great idea, sir. Here we go. No je tohto majú. Nevrlý kokot. Ako rozšľujú ma určité veci, vieš? V živote. A to je jedna z nich. Ja nepočúvajú proste primitívne veci ako kliknutie, vieš? To je neskutočné. All right. Is everything okay? Great value, no doubt. Sounds good. Dobre, heal by som si mohol použiť, čo? Aj, som plný. Zoberieme ďalší heal. Dnes dobre, ono mi zavadzajú, tí dva ako tí priebaní, buzranc. Orders, sir. Commander? Any orders? Dobre, trojka, nie. Dvojka sem. This would be useful. Just tell me. Uberiem, čo vážem, ukáž. Tu je čosík. Chyba nie panáčko a ten, kto ich ovláda, daj mi pokoj. Tak. Yes, my commander. Yes, my commander. My commander. Ty to sú iné taký dobrý. Trel. Let's go. Pomoc. Just begun. Of course, my commander. Si niečo? Ty kosko potrebujem zobrať. Orders, sir. For the Empire. Nice. For the Empire. Hank, máme to. To je všetko? Ready. Waiting on orders. Mission info. Aha. Potrebujem sa do toho dostať do piča, máme to, že... Easy clap. Perfect. Dobre, ale ak sa dostaneme preč, to je druhá vec. To bolo ako primitívne jednoduché. Ešte potrebujeme, čo tam bolo ešte napísané. Toto je, to nepotrebujeme spraviť. Nepotrebujeme sa tam dostať, asi späť, ak sme prišli, že? Môj syn je majiteľ Windowsu, zablokuje ti počítač. Mne? Do píče. Kurva, to hra mne. What? That's easy. Perfect. Let's get them! Máme ako veterána. Franka bol on ten blázen, super. Perfect. Understood. Understood. Odteraz iba Linux. Na Linux je úplne všetko, čo na Windowse, úplne že bez pretlakov. Nie? No tak grbal pes celý Linux. Na aký kokot. Niečo som niekde myslel. Budú sa raz získať ešte 200 pointov, 90%. Sounds good. Kde by som získal tú technológiu? Možno som mal niečo s týmto rozjebať, s týmto čo mám na chrbate, ale neviem to. Ale piči presa. Rozjeb tu s tým súdom hore? Toto? Alebo toto? Ktorú? Túto? Let's go. Ako môžeme to skúsiť? Čo mám jeden súd. Teraz neviem, ktorú, či tu vpravo, alebo tu vľavo.
Jebem to. Ideme vyzumrať. Daj to sem, položím to sem, dostrelím a rozdrbem to tu úplne. Ale to vlastne možno dojebem, lebo oni to naschvál zasypali, aby to neutržili non-stop, vieš? Any orders? Gunner, čo sa stalo? Kto je spať? All the way. Okay. Ready. For the Empire. I won't end my mission. Toto si robíš zo mňa piču! Často vypnúče, no čo? No nič. Defeat count 1. A to som mal na prvý krát, mám si túto vec. Ty môj kokot. Takúto myslím, že tam nebola možnosť ani zomrieť. A ja som tam normálne umrel ako kokot. A vieš, čo je najlepšie? Vieš, čo je najlepšie? Že ten skurvenec, čo mi to poradil, tak som tam dal ten súd, strelil som do toho a nič ho nespravilo. Tak ja som len skapal a nič by som tým nezískal, aj keby som neskapal. Chápeš? Dobre. Save and exit, boys. Save and exit. Čas ísť ďalej. Ďalšia hra. Približne za pol hodinku pôjme zahrať Sinking City, ale ideme predtým ešte lupnúť jeden Team Fight Tactics. Stejne sa štopka, to je tady... To jen tady si tak nasmiejú. Aj pokoj. Ale zdiá 30 mesácov, díkes. Díkečko. Prosím ťa, ty môžeš ovlivňovať barvy tiek odznaku za gifted suby? Nie, asi nie. Ako môžem sa pozrieť? Vydrž, partner. Ale myslím, že nie. Názvy predplatných, emotikony, vernostné odznaky. Á, to podľa mňa nie. Odznaky fandenia. Odznaky fandenia. Ja viem meniť len tie odznaky, počkaj, diváci odznakom, naposledy aktualizované. Dívaj sa, my máme jedného, ktorý má 75 tisíc, jedného 100 tisícového, to je sa mi zdá do tento, dvoch 50 tisícových, 7 25 tisícových, 20 10 tisícových. Ty kokot. Jednobytový odznak. Ale nie je tu niekde, by som dal, že naposledy aktualizované. Nemám tu nič také, že by som to mohol zmeniť. Úprava bytového odznaku, to sú tieto, že môžem meniť, vieš? Ale tie gifnuté nemôžem. Že nie je to... Myslíš, že ma niekto na Twitchi 5 milión... To je koľko peňazí? To je koľko toto? 5 mil. To povedal nemá nikto. Že to musí byť... To musí byť 50 tisíc. To musí byť 50 tisíc dolárov čas. Toto. To je piči. To nie je veľa? 50 tisíc nie je veľa? Hej no. Havlis ešte raz dík za 39 mesiacov Risa, vidám späť bráškovec. Dobre čet, takže jedno TFT, Team Fight Tactics, spomená to. Jedno TFT je rýchle, ukážem vám proste taktiku jak blázen. A potom ideme na Sinking City približne 10 čosi, teda 11 čosi. Daj mi rovno INV, nikdy nespamujem, tak nemám šancu. Nick, Pikač, Pičo. Okay. Dobre čet, to by chcel zahrať, budete mi písať Nicky, dobre? Spider chodí za 30 mesiacov, ďakujem. Čas byť prvý na Twitchi. Keby si to môžem sám sebe gifnúť, aby som mal ten odznak, aby som to spravil a dal by som si prednik, ty kokos. Neviem čo. O čom je to Sinking City? Keď pojme na Sinking City, počkáme 3 minúty, kým sa to prefiltruje. Ako to fakt bude zaujímať, tak to vysvetlím znovu. Kľudne. Ale... Toto je nie náhodou Svízo? Dobre čas, takže Teamfight Tactics. Dáme invite Čávovcovi, lebo to chcel, prečo nie. Nenašlo mi tvoj nick, takže máš smolu, bráškovec. Admine, môže ísť. Píše Nicky, kto by chceli so mnou zahrať. P, T,
Artlet. PT Artlet. Dobre. Okup. Okup. Dobrý celý šet. Izom Diaz. Robí si piču. Izom Diaz. Už som to zlakol, tyko, že fakt máte niekto taký...